Čaute, ja som Kandera, vítam vás pri prvom let's play z hry GTA San Andreas single player. A my budeme hrať kampaň, no vlastne príbeh. Táto hra je už celkom stará, ale furt je taká obľúbená, myslím. A predtým, než začnem, tak budem preskakovať ukážky, chcem povedať. Takže my ideme na Grove Street teraz, no nebudem spoilovať a vrhneme sa hneď na prvú misiu a to nebudem nejak predĺžovať, aby tie videá neboli dlhé. Budem robiť tak 2-3 misie, uvidíme. No, tak ja som si nezapol časovač, tak na mobile si pustím. Tak, časovač beží. A mám v tejto hre aj češtinu, čo je výhodné možno aj pre vás, lebo niekto to možno mal stiahnuté, nemal češtinu a ja to mám stiahnuté, ale mám češtinu. A aby vedel vlastne, čo sa tu jedná, ale tuto to preskočím, ale fakt ukážky nechcem. Ale nechcem ukazovať, lebo potom je to video zbytočne dlhé a nič nestihneme. Tak. Takže naskoč na kolo a my ideme za Sweet. Sweet či Rider? Asi Sweet. Ej! Inak, zabudol som povedať, možno si sa čudovali, že prečo vidíte také policajné auto. To je mod. Ja mám v tejto hre pár modov. A však to časom uvidíte možno, keď budeme v tom Las Venturas. Las Vegas. Tak tam budú ešte modernejšie auta. Au! Budú tie modernejšie auta, tam uvidíte napríklad Ferrari tam mám. Potom tu mám BMW, Opel a teda. Však to uvidíte sami. Tak. Kurva drát. Vydrž ty hovado. To sú hlášky. Tieto hlášky z GTA San Andreas mi docela chýbali, lebo ja som to hral, keď som bol malý, hovorím, nemal som tam češtinu, ale iba som videl proste po anglicky, čo povedali. Nejakú nadávku som raz za čas rozumel, ale väčšinou nie. Ach, staré dobré GTAčko. No poď už ty tlouštíku. Keď si všimnete ten chat, titulky, tak sa nasmiete. Keď dohráme kampaň, ak ju dohrajeme, story, no nejak to mám hovoriť, tak budem robiť tu aj rôzne drifty, budem tu mať rôzne módy, budem ukážovať Cleo módy napríklad, aj parkour som si tu chcel dať, len keď som sa rozhodol, že budem točiť tú kampaň, takže si tam radšej nedám nič, aby sa to nejak nebugovalo alebo niečo. Natečím iba 2 minúty a to je iba prvá misia. No možno už 3, len ja som si neskôršie zapol časovač. A to je super, lebo s tým som viac misií, ja to budem robiť tak 15 až 30 minútové. A prečo sa nekúkam na dopredu? Ale ja tam budem prvý, dúfam. Tak ne, Rider už tam je. Tak, aspoň smoka. Poď, ne. Tak. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. Tak. Misia splnená. Mám väčší rešpekt. Niga. Poď, dám ti do držky. Tak tu chodiť holá. Keby si bola aspoň pekná. Oh, money. Poď aj ty. No, počkala, pôjdu policajti.
Dobre, tak ja si to idem uložiť. Po uložení hry zeber ikonu diskety, alebo som to nešiel prečítať, ale to už asi každý vie. Dám si to na 7, to je také moje obľúbené číslo. A ideme na ďalšiu misiu, ktorá sa volá... Ježiš, no to je jedno. Tak som teraz, chcem to stihnúť. Tak. Potom mi v komentároch môžete povedať, či chcete tie ukážky nehávať, či nechcete, či chcete tie ukážky nehávať alebo nie, lebo mne je to tak jedno, len potom bude asi menej misií. Čakať. Stavenie zvuku. When you running off again? I'm not. I'm taking a stand. Why? My family, the homies is here. You were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Move. Sit down, son. Tak, asi klasicky dám afro, ale potom, keď budem mať viac cash, tak si dám ten pruhy. Afro. Jak mu narastie tá hlava. There you go, son. Sexy. Čus. Hope you stick around longer this time. You know something? I take it back. Old Reese still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. Oh, respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Tak, ideme kúpiť Ryderovi a mne jedlo. Vejdi do pizzerie a kúp si niečo k jídlu. Tak ja si to kúpim. Tak. Choose from an aspiring range. Have a nice cheesy. Dobre, nezájem. This pizza parlor's no pushover. Aha. Choď už, človečik z pizzerie. Ide po nás. Skoro sa mi nepodaril ten drift. Takže zavezeme ho domov. Ja sa už ani poriadne nekúkal na mapu, lebo ja som túto hru prešiel asi 10 000 krát. Ale furt ma to baví. A tak. Tak, parkneme tú Ryderovú káru. Tak, neviem, či mám urobiť ešte jednu misiu, ale asi ne už. Čus. Tak, ja si to uložím, alebo ešte jednu. Alebo sa tu porozliadneme po... Hej, ja viem, o čo ti ide. Skap. Zavri, dobre. Zatiaľ sa môžeme ísť nájsť, alebo to je jedno. Vlastne my ešte nemáme nič odomknuté, takže asi si moc to neukážeme. Tak, aspoň sa tu prejdeme. Inak, či by som našiel to policajné auto, aby som vám ukázal, že... Počkaj, ja idem na tú policajnú stanicu a tam vám ukážem to policajné auto. Poriadne. Tak a po mňa si povedú tí fizlači. Nevadí, však to. Čus. Uhni.
Tak, počkaj, kde je tá? Aha, tu je. Stop. Takže je to Audina, neviem jaká, ale je pekná, takže ja si ju zoberiem asi do garáže. A chceš vystúpiť? Dobre. Né, fuf. Tak, ja mu ukážem potom tam u nás doma. Ja mu ukážem lepšie. Snadu moc nezničím. Tak nič. Oj. Potom môžem urobiť tutoriál na tieto auta. Jak ho vlastne urobiť, jak tam dať ten mod. A teď jo. Ozaj, neviem, či toto video bude mať intro, lebo to intro sa mi nejak pokakalo. Takže neviem. Né, ty tupečka, ready. Tak ja s vám neukážem v ďalšom diele. Skap. Ti dám po hube. No aj píš, aj brokovňu. Ja som bol v tom aute. Tak ja si to uložím a už to ukončím. Snad táto séria bude mať nejakú sledovanosť, lebo mňa to baví, tak to... Aha, áno. Tak, ešte idem, popozeráme sa hore. Tu asi ne, foťák. Kde je voda? To poviem odniesť niekam. Tu sú nejaké porno časopisy. Tak nie sú porno. Nevadí. Tak ja si dám dole trička, aby sme boli ako gangstas. Odstránim veci, trup. Áno, gangsta. Tak. Ideme sem a... Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Keď sa vám video páčilo, dávajte lajky, keď nie, tak dislajky a subscribeujte, komentujte a čau. Hello niggas.